Chalani sú vytlieskaní, taktiež sa nám štart podaril na prvý pokus. Videli sme, Košík bol jeden z tých rýchlejší a máme problém na prúde, tam to bude bolieť. No. Tak bohužiaľ toto nám nepôjde, toto nejaký čas nezaznamenáme. No ľavý bol dobrý, ľavý bol 17.84, tam šlo všetko podľa toho, ako malo. A už to máme zastavené. Časomiera nám sklapla, bohužiaľ tento pokus bol jeden z tých najhorších, aký sme